Kauza podozrivého rodinkárstva na štátnej veterinárnej a potravinovej správe postavila proti sebe ministerstva pôdohospodárstva a práce. Riaditeľkou veterinárneho ústavu v Dolnom Kubíne sa totiž stala manželka hlavného slovenského veterinára, ktorý rozhoduje nielen o jej menovaní, ale aj o výške jej platu. Zatiaľ čo jedno ministerstvo hovorí o porušení zákona, druhé sa tvári, ako by sa nič nestalo. Štátnej veterinárnej a potravinovej správe, ktorá spadá pod ministerstvo pôdohospodárstva, šéfuje Ján Pliešovský, ktorý je priamym nadriadeným svojej manželky Márie Kantíkovej. Tá sa na žiadosť bývalého ministra pôdohospodárstva Becíka stala generálnou riaditeľkou jednej zo sekcií na ministerstve, odkiaľ sa po 11 mesiacoch vrátila späť na svoje pôvodné pôsobisko do Dolného Kubína. Takýto postup ale nie je v súlade so zákonom. Podľa zákona o výkone prác vo verejnom záujme musí byť toto miesto obsadené, respektíve vypísané výberové konanie na toto miesto do 6 mesiacov. To sa však nestalo. Mária Kantíková priznáva, že to, že sa do svojej funkcie vrátiť nemôže, nevedela. Tieto informácie sú pre mňa úplne novinkou. Toto má kompetencie osobný úrad na štátnej potravinovej správe. A tomu šéfuje práve Kantíkovej manžel. Ak sme postupovali podľa toho, čo mi podali aj právnici, tak asi to malo byť v poriadku. V celom prípade ale nastala zaujímavá situácia. Zatiaľ čo ministerstvo pôdohospodárstva, ktorého sa rodinkárska kauza týka, tvrdí, že zákon porušený nebol a všetko je v poriadku, ministerstvo práce, ktoré problematiku zamestnávania osôb rieši, tvrdí presný opak. Postup uvoľnenia pani doktorky Kantíkovej bol plne v súlade so všetkými právnymi predpismi. Zamestnancov, ktorí sú priamými príbuznými, nemožno zaradiť do priamej podriadenosti alebo nadriadenosti. Taký typ rodinkárstva, ako v tomto prípade, som takto verejne nezažila. Ministerstvo pôdohospodárstva aj napriek porušeniu zákona žiadne dôsledky vyvodzovať nechce. Ivan Rudolf, televízia Markíza.